museli sme sa tu hacknúť na Wi-Fi, to ešte ani nevedia, že som doniesol svoj router a som sa im tu do dátového strediska bol s tým nabúrať. Takže, aby sme vôbec mali nejaké pripojenie, lebo inak je tu jedna palička, čo nestačí ani na telefón, nie to ešte na notebook. Sporiteľňa by mohla vymyslieť nejakú aplikáciu, ktorá funguje v zahraničí, že jo? Pretože sme tady bez jakýchkoliv internet bankingových služeb, že jo? Radka nežere múku. Chápeš, ideme si niečo variť, Radka nežere múku. To je, no ja neviem, človek by sa aj najedol, ale Radka nežere múku. Kuchyňa tu není, varíme tu na kontaktnom grille, ešte dobre sme ho zobrali, takže myslím si, že na kontaktnom grille som už varil všetko, aj voľské oka. Ten kontaktný grill je super vec inak, to si musím kúpiť aj domov. To je fakt dobrá vec. Ešte dobre, že to je elektrina, lebo už keby tu nebola ani tá, tak neviem. A Slavka tá nehovorí nič. Tá je celý deň iba ticho. Mám niekedy s nej pocit, že nás chce zabiť nejakou handrou. Ponorka. Začínam mať ponorku. Strašne proste musím kričať na ľudí. Lebo keď mám ponorku, tak kričím. To sa tak ventilujem. A snažím sa moc nekričať. Dávam si nejaký diazepam na ukľudnenie. Ale nepomáha mi ani to. Takže budem musieť prejsť asi na Lexaurin alebo niečo podobné. Dúfam, že to tu zaženiem v lekárni. A pije sa tu málo vodky. Strašne. Pijú tu nejakú iba úplne... Žiadna vodka tu nie je. Neviem, čo tu tí ľudia pijú, ale vodku teda určite nie. Ani borovičku. Žiadna borovička. Už koniferka vôbec. A čo najviac neznášam je, že tu nemôžem nikde kúpiť sojové rezy. Nikde. Akože sojové rezy, však to je úplne internacionálne jedlo. A tu není. V Rumunsku není. Za to tu majú rom.